Väčšina z nás už déjà vu zažila na vlastnej koži. Teórie vysvetľujúce tieto neobvyklé pocity sa značne líšia. Všetkých, ktorých táto nevšedná téma zaujíma, pozývam sledovať nasledujúcu reportáž. Déjà vu zažívam pomerne často, predtým sa mi to stávalo zriedkavejšie, ale momentálne to akože býva viackrát za mesiac. Zvláštny pocit. Na fenomén déjà vu existuje niekoľko teórií. Je dôležité rozlíšiť, či ide o zdravotný alebo duševný problém. V mozgu vzniknú nejaké zmeny, ktoré sa týkajú centier, ktoré majú na starosti pamäťové engramy. To slovo engram znamená pamäťová stopa, kde sa to ako si tak povedané veľmi laicky pomieša a na malú chvíľu z toho vzniká taká situácia, ktorá je pre vedomie toho jedinca nesmierne zvláštna a je z toho vylaká. My neurologovia ho vydáme relatívne často ako úplne klasický symptóm, ktorý sprevádza epileptické záchvaty. Existuje možnosť vyvolať tento fenomén, a to by som vlastne tu ani nemal nahlas hovoriť, aj spôsobom umelým, to znamená artificiálne, a sú isté drogy, zo všetkých z nich menujem napríklad kokain, pri ktorých sa tieto fenomény dajú indukovať, čiže vyvolať. Treba zvážiť, či ide o chorobný stav pri nejakej psychóze, napríklad schizofrénii, alebo pri nejakej ťažkej depresii. Potom to môžu byť aj javy, na ktoré nemáme vysvetlenie v bežnej klasickej teórii. S pocitom déjà vu sa vo svojom živote stretla už väčšina z nás. Jeho význam môžeme hľadať aj v regrese. Z hľadiska regresnej terapie déjà vu môže súvisieť so snami alebo s tzv. Minulými životmi. Terapeut, ktorý bol vyškolený na správnych miestach, nebude robiť výlet do podvedomia zo zvedavosti. Môžu vyplávať na povrch veci, ktoré vlastne v súčasnosti nie sú potrebné pre rast toho klienta. Jasnovidka Lívia je zástankyňou meditácie a naopak tvrdí, že poznať svoju minulosť by mal každý z nás. Déjà vu môže súvisieť s mnohými vecami. Ono naozaj to nie je len o tom jednom. Niektorí ľudia hovoria, že to má hlavne výhradne súvisť s minulými životmi. Niektorí ľudia hovoria, že to môže byť s paralelnými životmi, čiže sú rôzne dimenzie, kde ako keby tá naša úroveň, alebo teda to naše bytie žije v paralelných svetoch. Môžu to byť aj samozrejme nejaké také predikcie, to znamená nejaké také upozornenia pre toho človeka, že pozor, tuto sa môže niečo stať. O pomoc požiadala aj Lucia, ktorá sa dodnes nevie vyrovnať so svojím déjà vu. Najsilnejšie déjà vu bolo, keď som išla s jedným konkrétnym človekom v aute, po diaľnici to bolo. Krátke hnedé vlasy, mala sebe košelu. Pozriem, dobre, prepájam sa na tento moment a na tohto človeka. Dobre, ukáž mi tam to najdôležitejšie, čo tam mám vidieť o tejto informácii, ktorá tu je, malinký moment. Dobre, vidím tam medziľudské vzťahy, vidím tam lásku, vidím vás tam ako mladých ľudí. Zrejme ste bývali blízko pri sebe a niekto vám tam veľmi škodí, aby ste nemohli byť spolu. Ukáž mi, kto je tam táto osoba? Je to jeho matka. Ty si bola veľmi smutná a nešťastná z tejto lásky. Ako náhle tam vidím takýto moment v tomto minulom živote, tak s najväčšou pravdepodobnosťou sa to bude opakovať. Toto déjà vu pre teba bolo varovaním pred nešťastnou láskou.